Je šetrenie naozaj bezpečná cesta ku bohatstvu? No, šetrením ešte nikto nikdy nezbohatol, povedzme si pravdu. Ak by sme to slovičko vymenili za investíciu, tak to má význam a zmysel. Šetrenie šetrí naše babky. Do ponožky, šetrili na stavebné, šetrili na... To bola taká knižka, kedysi vkladná, tam sa šetrilo a to naozaj nikoho bohatého nespravilo. Investovať a šetriť sú dva rozdielne pojmy a to je práve to, ako to potom človek vníma. Šetriť je obmedzovanie príjmu, takto by som to nazval. Investícia znamená, že tie peniaze dám niekde pracovať. Oblečem im monterky a začnú niečo robiť. A keď pracujú pre mňa tie peniaze, tak to už nie je šetrenie, to už je investícia. Samotné šetrenie, neviem, ako by som to opísal. To je čo? Dám si doma do žuflíku, zožere mi to inflácia. Nechám to v banke, bez toho, aby mi to zarobilo niečo, lebo je tam 0,0 nič výnos. To je to isté, ako v tom šuflíku. A ešte riziko, že to z tej banky nikdy nevyťahnem. Doma mi to môže niekto ukradnúť. No tak radšej potom je to tá investícia do nejakého dobrého nástroja, ktorý mi zhodnocuje tie peniaze. Takže šetrenie není na zbohatnutie.